Ja som To je enhanced grenade. Tak to sme si... To nebola... Môžeme ísť rovno asi. Pozor, lebo tam bola tureta na diaľnici, ale už sme odleteli. Hej. O, sniper! Kde? Zostrel nás. My sme zostreli. Tomu až som dopol do vody. Golden shotgun, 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 SK. Video je dneska. Superkonduktor. Advanced battery. Granát. Nice. Môžeme pestovať jahody. Jahody sú A-tier ovocie, nie? Jahody sú S-tier. Nie sú jahody náhodou zelenina? Tak ty si to zaklincoval, no. Ja neviem, lebo to sú také proste divné ovocia a zeleniny, ktoré vlastne sú transrodové. Transrodové ovocie. Tak ale čo ja viem, že oni si nevedia vybrať do p***e. Akože poviem, že melón je zelenina, akože to ti máme. To si nerobí čirosti, ako to môže niekto... Ale proste, ak je to sladké, tak je to ovocie a mne je to jedno. Takto to rozdeľuje. Proste ja je jedno, že ono to je v nejakej úplne retardovanej rodine, že krivokopytníky alebo čo. Je to jedno, akože... Nie všetko ovocie je sladké. Citrón je kyselý, citrón nie je sladký. Citrón je sladký. Aká je citrónová zmrzlina? Kyselá. No taká sladká, dobrá. Ale dobre, rozdeľujeme na slané a sladké, nie na kyselé a sladké. Môže byť niečo sladké aj kyselé zároveň. Ale citrón je taký dobrý, fajn. Hlavne či sa to hodí k slanému alebo k sladkému. Citrón sa hodí k sladkému. Citrón sa hodí aj k Vo slanému. veľmi špecifických prípadoch. Čomu? Citrón sa používa ako dochutenie. Do čoho? Napríklad si poleješ rybu Počúvaj, ja viem citrónom. už vyrobiť ten crate opening device. Ideme si dať supply drop. To sa robí normálne z ocele páčidlo. Ideme dostať dotáciu. Toto Fico, keď bol v Tajsku a už nemal peniaze na ďalšiu noc, tak to si privolal. A vládny špeciál mu to donesol. Tuto to ide, už to padá. Bum. Čo máte? Granát. Ja mám box of nuclear bullets. Box of lead rounds. Tak dáme ďalší. Dobre. A už to padá. Nejaké zelené. No dobre. Ty máš brokovnicu! Aha. Merzleg sa to volá. To je tá, čo mal Terminátor. Ty si to zhodil, kde si? Aha, to je to. Počkaj. Zas to ne. Čo to je? Čo to je? To je áno, to je nejaká brokovnica. brokovnica. Ubojník sa To to je tá z volá. Metro 2033. Aha, halus. Tu odniekaďaľ ide strašná radiácia. Tam niečo je a ja neviem, čo tam je. Dobre, musíme pestovať čo najviac toho čaju. Lebo on vylieči aj radiáciu, aj tie plúca, aj všeličo. No nezomieram, ale mám také slóne, zašlo sa mi točí. Že už by som chcela zomrieť. Zabijem ťa. Ja ti nemôžem vytnúť? Ja mám weakness! Počkaj, my sme v rovnakom týme, čiže ja ti nemôžem dať damage. Aha. Zapni tú turetu. Ale však tá po tebe nestrieľala tiež, je zapnutá. Tak túto druhú. A ona tiež po tebe nebude strieľať, lebo si v červenom týme. Bože. Tak choď von a niečo ťa zabije skôr či neskôr. Už sa von dostanem s touto slowness. Kto by to bol povedal, že zrovna v tomto modvieku je tak ťažké zomrieť? Prečo zrazu není nič naspawnované, keď potrebujem zomrieť? Takže to neustrieľa. Do ničoho, jej to strieľa do netopiera. Chudák. To je môj domáci máznik. No tak počkaj, zapnem, aby to nestrieľalo do zvierat. To si mohol zastaviť želné, potom čo to To máš pravdu, ale radšej neskoro ako nikdy. Teba zabili blesky? Je bleskový Enderman. Ty kokos. Dobrá správa, moja baseka odolala výbuchu. Pripomeňme, že som na budúce nenasieral nič, čo je elektrické. Lebo keď ja to šľahne bleskom a zabije ťa to, tak ti to spáli všetky veci. Ty kokos.
O čo všetko si prišiel, Dorit? O môj Advanced Alloy Pickaxe, o 2 zbrane s lootingom 3, parádne. Mám pre teba niečo. Čo máš? Kečup! Yes! Konečne budem môcť robiť svoje pokročilé kulinárske počiny. Áno. Čo ti nechce? Toto vyzerá fakt jak prvá svetová vojna. Fields of Verdun. Tam je prvý heavy. And the battle has begun. Nowhere to run. Túto pod touto vodou. Kde? Okej. Panenko skákavá. Boom je po ňom. To jak si ho zabil? Umlátil som ho rukou. Tak to je Giga Chat move. A tam je ďalší heavy a tam je ďalší heavy. Fú, a toto je nejaký meeting steroidiákov. Ty si zomrel? Samozrejme. OK, drž sa za mňou. Au, jak hitol mňa. Dobre. A tam hore na kopci je ďalší. Čože? Tam nejaký inžinír tam uradoval. OK. No. OK, ja sa tam proste prekopem, spravím si to takýto zákop. Fields of Verdun. Á, bolo to na rakety. Mal si sa takto prekrtkovať, jak ja. Ja som sa toto dal pred seba stenu, problém je, že ju odpalil. Chudáci kravy. Ten meteorit spadol na kravy. Dávid, ja idem ešte niečo odniesť do vašej bejsky, jednu vec. Dobre, Oli, tu ti vraciam brokovnicu. Našiel som... Čo je? OK, hoci čo si našiel, Alex, tak netromfneš, čo teraz doniesla Oli. Obrázok poníka kresleného. OK. Čo sa z toho dá krásky? Nejaká, že Flame War in a Box. To je taká ohnivá výbušnina, čo zalaguje celý server. A ešte nejaké papanie cereálie. To sú dve veľmi podobné veci. Prečo majú všetci balón? You float too. Takzvané. Prečo máte balón? Georgie, poď sem. Poď sem, Georgie. Poď. Daj moje šťanky naspäť pekne. Alebo vytredem ti šťanky za naboje. Čo to vybuchuje? Co furt niečo vybuchuje, ja neviem. Čo máme sol? Áno, určite máme niekde sol, len rozmýšľam kde. Už mám. Sol! Hlavné jedlo. Let it burn, burn. Som si uvedomila, že máme kravu, čiže máme v podstate nekonečný zásob mlieka. No. A takže máme syr. Super, dobre, tak už sme o krok bližšie k cestovinám so syrom a s kečupom. To je sír. Však bez toho by sa nedal hrať Minecraft. Ja už Vanilla Minecraft kvôli tomuto nehrám presne, že tam není sír. Sír, hrozne goated. Ja zbožňujem sír. Reálne človek, čo vymyslel, že dá nejaké tráviace šťavy z nejakej kravy do oného. To musel byť úplný magor, ale dobre to vymyslel. Čo sa deje? Ja som klikol s granátom v ruke a odpalil som čestky. Čo som tu mal, Fíha. Ja som išiel otvoriť čestku, ja som mal v ruke granát a right klikol som. Dobre, ste ready? Áno, pri hangári. Vy ste frajeri. Musíme ho niekde toto usadiť. Čo tu vy porábate? On tu tlačí Saxtona Hale'a. A má 1000 HPčok. Nenaserte ho hlavne. Ja si kúpim kľúč a zistíme, čo ja mám 8 tých Austrália. Vieš, čo som dostal? Wrangler, že môžem manuálne ovládať Centrigun, koľko je na to. Aha. Čo máš za chestplate? Bronzový. Všetci máme nejaký drip zaujímavý. No. Ja som epic sniper teraz. No poďme. Dobre, takže ideme retrievenúť tie upgrade benche. Toto je tiež náš. Dostrela. Toto je náš! Za nami. Je prvý. Ty kokos, to čo som mu ja dal. Musíme byť ostražitejší.
Akože to bol fakt, že ambush. Ja som mu ukázal, čo je oblok, taký dostal na Kamo, ten double jump je goatee, tak víťa? Ja jediné, čo neviem... Idem vyskúšať snajperku, stiahnite sa. Vidím ho, počkaj. Stiahni sa. Kde? Tam niekde pri tom menka o obchode, odtiaľ išla strelba. Počkaj, tu je. To je tiež snajper, tak je sniper duel. Hotovo je po ňom. Tak ho zabijeme. Díky. Dobre, už sa to rozbieha. Zabil som ho. Dobre, a po toto sme sem prišli, tieto upgrade benche. Ja tam neharvestibo. Ja. Kontrolujte si to s tým pickaxom, to nejde. Aha. A ty to s akým pickaxom ťažíš? Steel. Aha. Tak možno sa to nedá presúvať. Poďme rozkopať tú raketu. Pickaxe je na rovnakom leveli ako Iron Pickaxe. Reinforced glass sa nedá ani vyťažiť a toto sa dá vyťažiť. Dobre. Pozor, sú tam radioaktívne itemy, to neberoli. Hej, to ma tu aj minulé nehali. Pozor, na diaľnici Demoman to vyzerá. Jak ďaleko? A vidím ho. Počkaj, so sniperkou skúsim. Fusion Reactor Access Hatch som našiel. Už není. Toto je cigánska operácia. Rozobereme vesmírnu loď. Toto by sa stalo, kebyže pristanú v Loniku 9 mimozemšťania. Komponent. No poďme sa bač. Tak to je dobre slabé, ešte to není ani presné. To úplne krivo strieľa, to zabilo tú ovcu! Ty si zabil chudok, ty ježiš. Pozeraj na moju pištolku. Sniper po nej strieľa, Kde? Vôbec. Počkajte, obehnem ho. Maďara. To po mne vystrel teraz? Áno, teraz po mne strieľa. To čo mi dal? Zabili ste ho? On mi dal úplný Poď si flick. povedz si, Oli ho zabila. Čakajte, ja tam mám veci. Idem tam. Vedol z neho moc. On mierí na Davida a zrazu proste random ass flick a som mŕtvý. To je tak krivá chujovina, kraftil som to 3 hodiny. A ešte to zabíja na 2 hity. Ja budem potrebovať 12 gumy. Tak si môžeš zobrať. Gummy bear. Hello. Hello. Josčo, Pinárik! Tak došiel hlavný technik. Oh shit, ropný inžinier. Počkaj, kamarát bol na volejbale a zle spadol na nohu a jak máš tú kosť, jak máš chodidlo a máš tam takú kosť, takú guličkovú, vieš. Tak mu to navrelo, že to vyzerá ako pomaranč, to prdele. Som nikdy nevidel. Chceš poslať ti obrázok? Neposielaj mi ani obrázok. Máme. Som s ním volal, že kde je a že na vozíku v nemocnici, že mama ho tlačí na vozíku v nemocnici. Preboha. Dali, kedy máš to európske? 20. tuším. Už si mi poslal tie podklady. Nie. A čo ti dám teraz posielať, keď sa to budeš učiť deň predtým o 11. večer? Potom ti to pošlem. Zomrel, lebo som vylútil meteorit a spadla z neho nejaká hovadina, ktorá ti dá burning a radiáciu 3,2. Ja sa na to môžem... Ako som zobral tú vecičku, čo bola tak radioaktívna, že som dnes začal horieť, tak mi dala radiáciu na všetky itemy, ktoré vlastním. Počkajte, idem sa ešte napiť v realite, hneď som späť. Niekedy je reálnejšie než realita. Tak urobíme ďalší unboxing. Môžeš za mnou. To čo si tu dala? A to nám bude pri hlave zvoniť, keď budeme spať. Tam si dáš ten budík na 5:30 na tomto. Áno. Skontroluj si. Iba rád kliknem. Čo sa tu stalo? Že tu niečo jebli, alebo ako? Typuj. To je docela Koľko máš zombardované na radiácie? fotelku. 200? Čo sa tu spravili? 600? 5400, 7000. Ono mi to stúpa, Čo ti mi daj, 7500. daj mi v karanténe, choď preč. Ale ja mám u seba jeden item, ktorý má 0,046 radiácie za sekundu. Dobre, choď do toho svojho dekontaminátora, šup preč.
Ale o toho streme 10 za sekundu, ja mám 8 Počkej, tak ja ti tisíc. dám vykraftím ti medicínu. Drž sa tam niekde ďalej, ja ti vykraftím medicínu. Lebo to bolo tak neskutočne radioaktívne, že som z toho začal horieť. Oli, hoď mi prosím ten čaj, ja... Kámo, ty čo si tam našiel na mojej... Ty kokos, si našiel Černobyl reaktor do Viete, čo som našiel v tom meteorite? Plutónium 238 RTG palet. Asi do kámo. Dobre, tak tu nás si sadnem ja. Zlietávame. No poďme. Kámo, ale ak dostane nejaký snajper, ja sa fakt zaostrelím. Sleduj dole, či niečo neuvidíš, aby som vedel, či mám leteť. Nemusela by teraz spadnúť hra. Pozor, Soldier, na No hovor pravo, vľavo, kde? 4 hodinách. Zabol som zobrať Absolútne zlato, aby sme nikoho išli do Lidlu. Tam je Lidl ináč v tej bažine. A počkej, tuto je taká mini vec, ktorá sa dá vylutovať. Vy letíte za nami, alebo kde ste? Počujete, pristávame Áno, pri tejto dúfam. divnej budove. Pri tejto kadibúdke. Tam si je dobrý loot. Áno. Kde? Hento? No počkaj, ale... to... Dobre, pristáte. To bolo docela úspešné pristátie. Áno, dobre Vy ste kde? Vy ste pristáte. kde? Z druhej Aha, ste tam. strany. Pozor, Pozor, tí počkajte, zombies my tam musíme majú assault rifleky. O, žili majú gany, majú gany. len limitované množstvo. Assault rifleky konkrétne. Počkaj, mám granát, hodím tam granát, uhni, Laboratory block. ja mám granát. Ustúpte. Ja som ostal To je zatiaľ. enhanced grenade. Aj, Tak to sme si... To nebolo až tak dobrý granát. Ale zničilo to aspoň tie ich spawny. Opa. Nie je dobré, Hej, zničil tak to na ten spawner. granát bol aspoň... Fuel tanky. Fuel tank. To je do plameňometu a do ďalších vecí. Redstone. To si môžeš zobrať na dekorácie, Oli. Tieto lampy. Aj tu sú ďalšie. Dobre, letíme ponad Lidl. Aha, mesto. Dobre, aby to neskončilo 9-1. Pod nami typek, Dobre, idem. prechoď. Dobre, nešimal si nás. Asi už poďme naspäť. Hej, no. poďme späť, že máme nejaké veci. OK, pristávanie je náročné. Aj, easy. To bolo tesné. Preletáme letisko. Choďte viacej doprava. no. Pristali sme. Nepoletíme teraz Môžeme. druhým smerom? Pozri, toto ti požičam. Ó, ty kokos, to čo si tu vybudoval? Pekne. To musím Takéto dobehnúť. hodiny mala suseda u babky. Pani Kukučková. Inak už máme stoličky funkčné. Ó, kuchyňu. to je geniálne. To je úžasné. Tu môžeš robiť svoje gurmánske výtvory. To je úžasné. Dobre, takže druhým smerom poletíme. Áno. Tak poďme. Ja mám to uhle, počkaj, človek zobral David, uhlie. počkaj, ja mám uhle. Tak... Nemáš uhlie? Dobre, tak poďme. Ja mám, dávam ti ho. Počkaj. Nebudem čo teraz dropovať, potom ti ho dám, poď. Idete za nami? Kam išli? Áno, doprava. Ideme popri Otočku sme diaľnici spravili. zase. Držte... Ale... Ideme popri tej mojej Áno, taverke. a ideme teraz popri diaľnici, ale opačným smerom. Kam? Oh shit, modrá tureta? Na tej ďalšej diaľnici, modrá tureta? Asi na max vymaxovaná. Asi nepoďme rovno pri tej diaľnici, iba blízko, ne už môžeme ísť Jo, rovno asi. pozor, lebo tam bola tureta na diaľnici, ale už sme ho obleteli. Hej. O, sniper! Kde? Zostrel nás. My sme zostreli. Komu, až som dopol do vody. Red Hawk down. Dajte odber, dajte odber, dajte odber, dajte odber. Dajte odber na môj kanál Golden Shotgun.